nápad musí niekto zrealizovať, musí ho zrealizovať za nejakých podmienok. V podstate jedna z vecí, ktorá je vždy veľmi dôležitá, keď robíte a začnete akúkoľvek firmu, je určite marketing. Ten náš geek, ktorého sme na začiatku zobrali a s ktorým som ja mala také veľké problémy a s ktorým to vyzeralo, že sa teda pohádame na život a násmrť a že už viac proste nebudeme nikdy v živote nič robiť, bol výborný v internetovom marketingu. On presne vedel, čo kde urobiť, ja som netušila. Ďalšia vec, ktorá bola u nás veľmi dôležitá práve pri našom projekte, bola technológia, do ktorej sme naozaj investovali nemalé peniaze. Všetci naši konkurenti si mysleli, že však ja som to dostal zadarmo od rezervačného systému, tak prečo nemôžem predávať toľko, koľko predávate vy? Lebo my do toho investujeme milióny na rozdiel od vás. Vy máte jeden pravicový software, ktorý my sme mali pred 4 rokmi a pochopili sme, že takto to ďalej nejde, ak sa chceme ďalej rozvíjať. Ďalšia vec, ktorá je samozrejme veľmi dôležitá, keď chcete podnikať na internete, je to, aby ste mali dizajn dobrý, user-friendly a jednoduchý. A do toho sme tiež investovali veľa peniazí. Všetko toto vám však bolo na nič, keby ste nemali dobrých zamestnancov a dobrých ľudí. Bez toho jednoducho firma fungovať nemôže. Preto tam chýba ešte jedna, teda posledná zložka, ktorá hovorí o tom, že HR je jedno z najdôležitejších vecí, na ktoré treba dávať pozor, keď to budete manažovať alebo budete majiteľmi firmy. No, a teda čo som ešte na záver chcela veľmi povedať, je to, že napriek tomu, že všetky tie zložky máte pokope a že všetky tie zložky fungujú, tá najdôležitejšia vec, asi keď začnete robiť nejaký biznis alebo keď začnete podnikať, je podľa mňa to, že vás tá práca musí baviť. Nič nie je dôležitejšie ako to, keď niečo robíte s radosťou. Môžete niečo robiť pre peniaze, môžete niečo robiť preto, lebo vám to niekto povie, ale nikdy to nebudete robiť dobre, keď to nebudete robiť s radosťou. Takže asi toľko som vám chcela povedať. Budem veľmi rada, keď máte nejaké otázky a budete sa ma pýtať, ale ešte na záver mi nedá povedať, mám tu taký jeden ťahák, že pokiaľ by ste chceli sa ešte nejakým spôsobom stretávať na nielen so mnou mimo školy, ale povedzme aj s ostatnými ľuďmi, ktorí vám je zorganizovať manažéria, tak sa musíte prihlásiť do konca mesiaca, dobre hovorím, do konca mesiaca a musíte sa prihlásiť na e-mailovú adresu studenti@manažeria.org. Takže to je všetko a ak máte nejaké otázky, veľmi rada vám ich zodpoviem. Že tam ste mali tie plány expanzie roku 2006-2007 a potom tu tam bolo, že aký je plán ďalej, ako to teraz vyzerá. No momentálne sme ešte... Počujete všetci, nemusím opakovať otázku, či... Nemusím. Momentálne sme ešte... Nepočujú, dobre, takže otázka bola, že ako to vyzerá s nami, že kde momentálne sme v ktorých krajinách a kam sa chystáme ako expandovať. Momentálne stále pôsobíme v Čechách, na Slovensku a v Maďarsku a tú našu expanziu, ktorú sme plánovali, povedzme do ďalších krajín, zastavila práve kríza. A my sme sa rozhodli, že namiesto toho, aby sme expandovali, čo je dosť finančne náročné, čo sme sa poučili, že naozaj, keď chcete expandovať do nejakej krajiny, musíte vynaložiť veľmi veľa peniazy na marketing, lebo tam sa nedá robiť marketing spamový a marketing letákový. Tak sme si povedali, že to, čo je pre nás momentálne dôležité, je upevniť si pozíciu na tých trhoch, kde sme a začali sme sa venovať rozširovaní produktového portfólia, takže na tento rok pripravujeme viacero produktov a sme stále v Čechy, Slovensku a Maďarsku. Ida. Sú tie produkty tajné? Sú tie produkty tajné? Niektoré sú, niektoré nie sú. Pripravujeme určite tento rok spustenie zájazdov online. A teraz sme prerábali v podstate ubytovanie a prerábali sme prenájom aut, ktoré sme chceli robiť full online a napájali sme niekoľko ďalších databáz, aby to nebolo len jedna, aby tá ponuka bola širšia. Stačí? Nie, ale... Áno? Kto je váš, alebo kto je tvoj podnikateľský vzor a prečo? Toto je pre mňa vždy taká strašne ťažká otázka. Otázka bola, že kto je môj podnikateľský vzor a prečo? Musím sa teda priznať, že takto. Podnikateľských vzorov mám hrozne veľa. Mišo Meško, Hernani, jeden z nich, pán Kiska. Tých podnikateľských vzorov by som našla hrozne veľa, ale musím povedať to, že z každého človeka si môžete zobrať niečo. Ako nikdy som nemala tak, že jeden vzor a proste toto je človek, na ktorého ja sa chcem povedať. Nie, ja som sa snažila zobrať si ľudí, ktorí robili dobré veci, vždycky niečo. Vždycky z každého rožku trošku, ale vždy som chcela byť niečo iné a
a nikdy som nechcela kopírovať, robiť presnú kópiu niečoho iného. Jasné, keď chcete robiť nejaký biznis model a robíte ho preto, lebo zdaví, to častokrát dokopírujete. Ale keď sa bavíme povedzme o podnikateľoch ako o ľuďoch, musím povedať, že podľa mňa nikto nie je bezchybný a vždy je dobre si zobrať z niekoho to najlepšie, čo má. Áno? Čo vás viac bavilo, rozbiehať tú firmu, alebo ju teraz manažovať? A že by ste chceli robiť do budúcnosti? Skôr rozbiehať nové biznisy a nové idei, alebo manažovať niečo, čo ste rozbiehali? Takže ešte raz to zopakujem. Otázka bola, že či ma viac bavilo rozbiehať ten biznis, alebo ho ďalej manažovať. Čo by som chcela viac robiť do budúcnosti? Bavilo ma to viac rozbiehať. Bavilo ma to viac rozbiehať a určite by som do budúcnosti radšej sa asi venovala tomu rozbiehaniu firiem. Myslím si, že viem tomu už dať teraz viac. A myslím si, že sú ľudia, ktorí povedzme viac ich baví teda udržiavať tú firmu a povedzme posúvať ju niekam ďalej. Takže určite by som sa radšej chcela venovať za tým počiatočným štádiom na tomu rozvoju toho biznisu na začiatku. Otázka bola, že či si viem predstaviť, že sa budem vedieť vzdať pelikánu a budem vedieť nechať niekoho iného toho pelikána viesť. Áno. Áno, určite áno a snažím sa ľudí v Pelikánovi na to pripravovať. Nie je to tak, že by som nejak babelo chcela od toho uísť, naopak. To je firma, ktorá mňa strašne veľa naučila a v ktorej by som asi vždy chcela byť nejakým spôsobom prítomná a dozerať na to, že či tá firma naozaj rastie ďalej. Každopádne mám tam teraz už manažerov, ktorí sú veľmi šikovní a som veľmi rada, že tam sú a že môžu pre mňa pracovať a že ja môžem byť ich šéfom, lebo sa koniec koncov ja od nich veľmi veľa učím. Jedna dôležitá vec, ktorú som sa tiež naučila, je, že keď si chcete pripraviť ľudí, ktorí budú za vás tú firmu viesť, musíte ich nechať robiť chyby. A musíte za tie chyby zaplatiť, nemôžete im ich dávať za vinu, že ty si urobil chybu, ale musíte tých ľudí naozaj nechať, nech sa otrieskajú oni sami, lebo tak som sa musela otrieskať aj ja a nikto neprišiel za mnou, že halo, toto robíš zle. Takže pripravujem tých ľudí na to a naozaj sa snažím im áno, venovať sa im, ale na druhej strane musia sa naučiť plávať aj sami a hlavne musia sa naučiť sami dobre rozhodnúť za tú firmu. Môžeme takú inú otázku, že ste spomínali, že už od maličkosti bola taká, že ja poviem, čo si myslím, tak? Nie je to trošku nebezpečné, pretože väčšina ľudí to tak negatívne vníma a či tak proste, keďže človek hovorí, čo si myslí, či sa to skôr neobráti. Otázka bola, že som už od malička bola taká drdá, že som si teda vždy povedala svoje, čo si myslím a že či to nie je tak trošku nebezpečné to povedať. No je to nebezpečné, tak ale bez adrenalínu, aj podnikanie je nebezpečné, to je tiež taký adrenalín, takže s tým treba rátať. Teraz s odstupom času musím povedať, že som častokrát diplomatickejšia, ako som bola veľa vtedy, to musím priznať. Ale myslím si, že nie je na škodu veci si stáť za tým, čo si myslíte a povedať to. Myslím si, že je to všetko určite lepšie, ako byť pokryte a niečo iné si myslieť a niečo iné hovoriť. Áno? Mám na otázku, že ako si vyberáš ľudí? Je to profesia.sk alebo niečo podobné, alebo niečo znalosti? Záleží od toho, že na akú pozíciu. Ale väčšinou sme to riešili presne cez profesia.sk a napísali sme, že hľadáme takéhoto človeka, klasicky sme dali pracovnú ponuku a vlastne riešili sme to potom formou pohovorov. Čo sa týka nejakého odporúčania cez známosti, áno, aj to sme riešili, ale tam si dávame veľmi veľký pozor na to, že kto to je, že aká známosť to je. A toho človeka možno prevedujeme ešte viac ako toho, ktorý tam príde z tej profesie, že či naozaj je to človek taký dobrý, či naozaj si zaslúži teda to doporučenie. Áno? Keby ste spúšťali Pelikán.sk znovu, čo by ste spravili? Keby sme spúšťali Pelikán.sk znovu, čo by sme spravili inak? Asi nič. Asi nič. Áno, je veľmi veľa skúseností, ktoré teraz máme. Keby som začínala Pelikána, povedzme teraz, tak nič by som neurobila asi iné, iba viete, ono, najťažšie pre nás bol naozaj ten rok 2008. My sme na začiatku neurobili v podstate žiadnu chybu. My sme do toho dali možno by sme do toho dali viac peniazí, lebo teraz ich už máme, hej, a v podstate môžeme dať nejaké peniaze do toho. A predtým sme tie peniaze nemali, takže sme začali úplne low cost, ale asi by som neurobila nič ináč, iba by som si dala pozor na tie chyby, ktoré sme urobili v tom roku 2008.